Hokejisti Ježáka 37 Piešťany v 22. kole Tipsport Extraligy na svojom ľade privítali majstrovský celok Košíc, ktorému podľahli po výsledku 2-3. Stretnutie malo veľmi dramatický priebeh. Hostia sa ujali vedenia v úvodnej 20-minútovke zásluhou presného zásahu Gabriela Spilára po chybičke domácej obrany za bránkou Martina Šúreka. V druhej 20-minútovke Košičania už jednoznačne dominovali a nebyť skvelého Šúreka mohli svoje vedenie zvýrazniť aj väčším počtom strelených gólov. V druhej 20-minútovke sa gólovo presadil za hostí po dorážke svojej vlastnej strely Peter Sojčík, ktorý zvyšoval na 2-0. V úvode tretej tretiny domáci hokejisti vrhli všetko do útoku. V priebehu jednej minútky sa im podarilo zmazať gólové manko súpera po presných zásahoch, ktoré sa postarali domáci Michal Peško, a v zápäti prišlo vyrovnanie v podaní Mateja Mišuru, ktorý vyrovnával na 2-2. Domáci hokejisti však nedokázali zvládnuť úspešne záver stretnutia, keď po chybičke vo vlastnom obrannom pásme súperovi prakticky darovali tretí gól, ktorý rozhodoval o ich víťazstve v dnešnom stretnutí. Napriek tomu Havráni podali veľmi dobrý výkon, nevzdávali súboj ani za zdanlivo stráteného stavu a za svoju bojovnosť by si minimálne bodík boli zaslúžili.